Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Rozprestarlo wlaski po swoim ramieniu. Rozprestarlo wlaski po swoim ramieniu. Jak ich rozprestarlo, horko zaplakało. Jak ich rozprestarlo, horko zaplakało. Čeho ja się Bože. Ahojte! Čaute priatelia, vítame vás v novom roku. Samozrejme ešte vám chceme zapriať do toho nového roku všetko dobré. Aj Peťka isto, že? Takisto pripájam sa, priatelia, všetko dobré v novom roku, aby sme boli zdraví, šťastní a aby nás všetko zle obchádzalo. No a my sme sa rozhodli odpáliť prvé video v tomto roku Testovačkou a recenziou. Sme si zadovážili konečne, som našiel boby pre dospelých, čo je paráda, z Decathlonu, volajú sa Vedze. Trilugik. Je Trilugik? Trilugik. Tak Trilugik, pardon. Aspoň tak Počkaj, nejako. lebo ja ťahám boby. Takže, Ježiš. nie že teraz vytratíme, máme menšie komplikácie, ale to sa vyrieši. Menšie komplikácie niekedy nastávajú, ale to je v tom je toto reálne. Takže my si ich pôjdeme, troška si ich potom ukážeme zblízka a takto, jak Peťka sa nestratí za mňou a troška ich aj otestujeme. Povieme si, ako majú nosnosť a ďalšie veci. Takže priatelia, ak máte záujem, tak si nenechajte ujsť toto bobovacie video. No Peťka už je späť po menších komplikáciách. Ja som totiž to ťažná sila. Ja musím ťahať boby. Aj s batohom. A občas to vytratí, že? Občas, iba raz mi to padlo zatiaľ. No tak uvidíme, ideme na to. Juhu! Priatelia, my sme si dali menšiu zastávku na teplý čajík. Daj dať sa teplého. Dúfam, že to je čaj s rumom. Nie, to je čisto bylinkový čajík na zahriatie. Tak my si dáme troška toho teplého čajíku. Nalej mi. Už je dávno naliaté. Naliate?
Tak nevidíš? Nie, nevidím, lebo je tam batoh. No, Jaj. my si troška na zdravíčko. Na zdravie. Troška sa posilníme To dobre padne ten čaj. a pôjdeme si troška ukázať zblízka tie boby z tohoto Decathlonu. Veze, že? Veze, či jak som to hovoril. Veze. Trilugik. Trilugik. Ten názov je taký krkolomný. No, Vedze Vedze Trilugik z Decathlonu. Aby sme radi, že máme konečne, lebo väčšinou vždycky sú tí boby robené pre deti. Ale toto sú pre dospelých. No, tá nosnosť tu je až do 100 kg, takže už tam nejaký ten dospelý sa môže odviesť. Tak, ale to dneska uvidíme, že či to vydržia. Možno budeme mať z tohoto dneska spravíme pri tomto teste 2 kúsky bobov. No, to nikdy nevieme. A nevadí, no. Takže, Počasie máme na to ideálne. no. Sme akurát vystihli teraz, keď nám nasnežilo. Ja som zvedavý, ako sa na tom bude. Bo samozrejme budeme to na nejakom kopčeku, takom prírodnom, na žiadnej zjazdovke. Takže budeme si to musieť nejako najskôr nejakú tú dráhu spraviť. No však uvidíme. Možná to pôjde. Uvidíme, necháme sa prekvapiť a vy sa nechajte prekvapiť tiež. Zrkadielko, kto je najkrajší? No ja, predsa ty, Petra, ty si najkrajšia. No, to je dobré. Toto je nejaké horské dobré zrkadielko, ktoré vždy hovorí pravdu. Zrkadielko, konečne si mi ukázalo, kto je tu najkrajší. Ďakujem. No, dobre, už bolo dosť hladkaniek a my pokračujeme. No vidíte, súčasťou je aj takáto šnúrka, ktorá si sa pekne potom môže dať sem. Tu si to nejako potom človek môže poskladať. Samozrejme aj krajšie. Takto ho tu nejako narvať a máme to. No a už bolo dosť tých nudných kecov. Na čo sú tí keci, keď ich proste nevyskúšame, či ozaj niečo vydržia. No poďme na to. Hovorím, že sú to boby pre dospelých, majú nosnosť do 100 kg. No, Takže, ty už si trošku na hrane. tak ale o tomto test bude, že či to má. Nemám 100 kg, ale je to tak približne. O váhe sa nehovorí, hlavne po novom roku nie. Aha, To si dobre. zapamätaj. A čo, samotné tí boby mali byť z nejakého pevnejšieho plastu, tak som zvedavý, či no však keď musí vydržať tých 100 kg, tak má, tak ale ešte viem, že v Decathlone predávajú nejakú detskú stoličku na to, že viem, že sa tam ešte dá nejako pripojiť tá detská
sedačka nejako, čiže z toho by boli potom nejaké sanky aj pre deti skoro, keby sa tam dá tá detská sedačka. No a samotné boby vážia okolo 2,4 kg. No. Ale Peťka zatiaľ prvé dojmy, ako čo si ťahala, tak vraví, že dobre, ešte sme sa na tom neviezli, tak teraz to pôjdeme otestovať. Ešte sme viezli len batvu, štek. No. Nechceli sme im, vieš... Ja pôjdem prvá na test. Áno? Áno. Aby sme ešte vlastne ich moc nezaťažili, nech ich dáme oddych a teraz ich pôjdeme už troška do nich. A teraz uvidíme, koľko ťažných koňov potrebujeme na to, aby ma to utiahlo. Dúfam, že ich nezničíme skôr, ako ich začneme testovať. Oprasti nohy nezastavíš. Preboha, chce to ani nezvesť. No dáva. Ježiši Kriste. A rovno. Ty vole. To nejde. Pod tebou. To nejde. Troška rýchlejšie. No a Peťka nám to teraz ukáže. Malý testík. Počkaj, ja sa tu dám. Okay. Chyť si tú šnúru preboha. A toto sú brzdy, že? Áno. Poďme. Čo si spravila s tým šnúrou? Ona išla dole. Ale ako som išla? Výborne. A teraz vám ukážem, ako sa to robí. Príde profík na týchto boboch. Peťka už má za sebou jeden, jak sa hovorí, testovací. Oni. To bol masakér, ty kokos. Mňa to normálne vyvrhlo z tých bobov. No a teraz ti to pôjde ukázať profesionál. No dobre, nebudeme si klamať. Na boboch už sme nestali, asi keď sme boli ešte deti, ale tak, jak sa hovorí, čo sme sa naučili za mladí, teraz na starosť, ako by sme našli. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. Takže Peťka vám to teraz ukáže. Mám jemný strach. Neboj sa. Pane Bože. Počkaj. Štartujem teda. Toto sú brzdy, hej? Áno, však brzdy, však sa zval na bok. Pri najhoršom. Peťka, nie do stromov!
menšia kolízia, aj, to je zranenie, to bude zranenie. Priatelia, vidíte, že asi to malo nejaký, nie je to sranda, ale nakoniec Peťka vyviazla so zdravím, aj keď mala menšiu kolíziu sama so sebou a s bobami aj s týmto snehom. No Peťka, jak sa cítiš po tomto tvojom výkone? No, som sa myslela, že to aj neprežijem, ja som tam moje salto urobila. No vidíš, no, musíš sa ešte do toho dostať. V detstve to bolo iné. Ale vieš čo, ja veľkú rýchlosť som nabrala aj. Áno? Ty si tak rýchlo nešiel. Prosím, tak ja ti teraz ukážem, jak ja chodím rýchlo. Takže priatelia, teraz to skúsime z prvého pohľadu. Priatelia, je to fajn. Všetko v poriadku, je to zábava. Je to zábava. No, my sme sa už vrátili do osady na ten dobrý teplý čajík a sme si tu zobrali aj, jak sa povie, na zahryznutie. No, toto si pod zadok dáme. No, a čo si tu vytiahneme? No dali mi toho čaju, však už mi aj ruky omrzli. Bude aj čajík, všetko, tu máme niečo. Ja som na kompletku Sladké. celá od snehu. Šál, rukavice. Tvár. Sme išli jak draci na to. No, sme to teraz zvládli fajne. Museli sme to otestovať, že či nás to vydrží. A všetko sme, A zistili sme, že batoh sa na tom dobre nosí takto, keď je sneh. že všetko je výborné. Zase sme piekli ako obvykle, No no. jasné. Som si stihol napiesť tentokrát ty, čo? Teraz výborne na sánkovačku, teraz doplníme energiu Joj, teplý čajíček. a pôjdeme si pri čajku a pri niečom sladkom rozobrať tieto boby, lebo možno to na tých záberoch mohlo vyzerať skôr, že rozobrali tí boby nás. Ale to je klam. A my, priatelia, môžeme si ísť dať aj ten muffin. Nech sa páči, Peťka, nehanbí sa, dole nám čajku. No, akože priznávam sa, pár tých modrín bude mať po tomto testovaní. A ja budem mať. Ale museli sme tí boby otestovať poriadne. Tak akože by sme boli na takom hrbulačnom trošku, na takej lúke, no. Áno, viete, to bola lúka, kde To sú nebola zjazdovka. samé kopce, není to žiadna upravená zjazdovka. Jak sa povie, hádzalo to s nami. Čiže, Ale adrenalín dobrý. čiže inak by to sa správalo na pekne upravenej zjazdovke, ale tak my sme chceli mať kľud, tak sme to stali na takom normálnom Áno. horskej poriadnej lúke. A myslím si, že normálne nás to udržalo, zatiaľ sa nič sa to nezlomilo, drží Hlavne to. teba. No, však viete, no je to tam tí kopce, no predsa je to iné, keď sa bobujete niekde, kde je krásne vyhladená tá dráha a idete pekne rovno. Hej, Tuto no. to vás to háče, jeden kopček hodí vás do druhého a tak, no. Ale nevadí, ale zvládli sme to. Máme tu čučoriedkový muffin. No. Si napiekol? Mhm. No ty vieš teda, jak sa. Myslím, Peče. že je to celkom fajnový začiatok do nového roka, troška s takýmto. A myslím si, že Veľmi dobrý.
A myslím si, že... Čo som si vlastne myslel? Ja neviem, čo si myslel. No, myslel som si, že vlastne troška si občas zaspomína na detstvo, není ja. Ale je to super. No? A to, čo mňa vždy býva zima, tak teraz mi je taká zima, že sem tam to cítim, trošku na nohy, ale inak akože v pohode, lebo som furt v tom pohybe, že musím ísť do kopca, z kopca. No, takže... No dobre si napiekol, mňam. Dobre je to, ne? Ešte aj napiekol v noci. Čučorietkové mafiny. Takže fajn, takže boby z Decathlonu pre dospelých sme otestovali. Takže ja som spokojný. A ja som spokojná. Samozrejme, môžete to dať aj pre deti, aj to odolnejšie. Takže keď bude sneh, budeme ich aktívne asi používať. Možno aj sem tam zoberiem do lesa. Aspoň budem mať na čom ťahať batoh, keď bude sneh. Ale na to sa to dá využiť. Človek odbremení tú váhu a budem si batoh prevzať. No. Povedal, že ma bude teraz celú cestu dole ťahať. Tak uvidíme, ako nám to pôjde. Priateľ, my si to ideme vychutnať a pomaličky sa už poberieme na spiatočnú cestu. Jaj. A ako sa hovorí, kto si drevo vláči do lesa, musí si ho aj z lesa odniesť. Hajde. Priatelia, my sa s vami pomaličky už rozlúčime. Dneska ste mohli vidieť tu, to naše testovanie týchto bobov z Decathlonu. VC, či jak som to VZ? VZ a ďalej ten názov bol taký... VZ 3 Trilogit. Ne, radšej si to pozrite v názve tohoto videa. Nejaké, proste sú to boby pre dospelých z Decathlonu, kto si má tie názvy pamätať. Ale názov nie je podstatný. Podstatní sme my, keď to testujeme. A ten test celkom dopadol, dá sa povedať, na výbornú. Boby dopadli dobre, my sme to prežili a čo k tomu viac dodať. Bol to super zimný, zasnežený deň na boboch. No a touto hlbokou myšlienkou od Peťky sa s vami my už rozlúčime. Ideme pomaličky, sa ešte Peťku potiahnem domov troška na tých boboch a my sa potom uvidíme niekedy pri nejakom tom videu niekde z prírody, tak sa držte a nezabudnite lajkovať, komentovať a tí, ktorí neodoberáte, tam nám hoďte odber. no to už by mali vedieť na spamäť, ale pre istotu. Tak sa Čaute. držte a čaute. Nebožu mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozerať. Kúče